Takže znova dám príjmový pokladničný doklad. Napríklad dňa, dáme si dátumy, bude to závažné teraz, 10.4. sme prijali preddavok. Zmeňme to, predtým sme mali príjmový pokladničný doklad, dajme si teraz bankový výpis. Držím v ruke výpis bankového účtu, BV, bankový výpis alebo BAN. Označenie ponechám na vás, ako chcete. A prijali sme zálohu, dám sem 120 eur. Toto je prijatá záloha. Takto, aby sme to mali rovno. Takže prijali sme peniaze, účet 221, bankový účet bude na strane Mádať, pribúda nám majetok a zároveň ale nám pribudol aj záväzok. Účet 324, prijaté preddavky. A potom niekedy sme sa dohodli, treba, že to budú naše maliarské služby, lebo sme firma, ktorá vykonávate maliarské práce a dohodli sme sa napríklad, že v dňoch 9. mája vymalujeme, odovzdáme službu, možno 8. 9. by sme to robili tieto služby. Skrátka, keď je služba ukončená, odovzdaná, tak až vtedy vystavíme tú riadnu faktúru. No a keďže teda chceme riešiť platiteľa DPH, tak tam musíme uvažovať aj o DPH, o faktúre k prijatej platbe. Takže keďže sme prijali peniaze, museli by sme vystaviť tzv. Faktúru k prijatej platbe. Takže dňa 10.4. by sme vystavili faktúru, možno až neskôr. Hej. Zákon o DPH uvádza termín, teda lehotu, do 15 dní. Takže na tej faktúre by možno bolo uvedené, že dátum dodania je 10.4. a pritom dátum vystavenia by bol niekedy do 15 dní od tohto dátumu. 10 plus 15 je 25. Ano, niekde medzi týmto termínom, tam 25.4., niekde tu by mala byť vystavená faktúra k tej prijatej platbe. Takže dáme faktúra, dám faktúra k prijatej platbe na účely DPH. Zákon o účtovníctve takúto faktúru nepozná. Zákon o DPH v paragrafe 19 hovorí o daňovej povinnosti a potom neskôr v ustanoveniach zákona o DPH hovorí, že keď vznikne daňová povinnosť, tak sme povinni vystaviť aj faktúru. A toto by bola tá faktúra k prijatej platbe. Ešte raz opakujem, deň daňovej povinnosti je 10.4. To znamená, že určite za apríl musíme odviesť štátu DPH a vystavená je niekedy do 15 dní. A teraz by tam bolo uvedené, že základ je týchto 120 eur. 120 rozdelíme na základ a DPH. Takže už každý teraz asi vie, že základ je 100 a k tomu DPH dám 20% DPH. 20% DPH je 20 eur. Čo sa týka toho základu, tak my ho zaúčtovať nemáme ako, v postupe účtovania nič také nie je. Môžete sa stretnúť s rôznymi účtovnými softverami a môže byť, že ten účtovný softver vám bude chcieť zaúčtovať aj tento základ. O tej 100 teraz hovorím. Niektoré to účtujú takou formou, že dajú účty napríklad 395, ale to nie je vhodné, pretože tento účet 395 vnútorné zúčtovanie sa používa na vnútropodnikové účtovníctvo a my nechceme teraz viesť vnútropodnikové účtovníctvo, nemáme nejaké strediska, že by sme to uplatňovali. Takže možno by bolo vhodné urobiť si účet napríklad 396, niečo ako interné preúčtovania. Vieme, že si môžeme vytvoriť takýto trojciferný syntetický účet, tak je dobre to využiť. Takže to by bola prvá vec. Takže ja tu DPH účtovať nebudem. Možno váš software to účtovať bude, možno nie, uvidíte. Ale čo určite zaúčtujeme je DPH, pretože DPH má byť zaevidovaná, má byť zaúčtovaná. Čiže do evidencie DPH by sa nám dostalo, že základ je 100 a DPH je 20. A čo sa týka účtovníctva, DPH zaúčtovať musíme. Takže čo sa týka DPH, sme hovorili, že nám vzniká záväzok voči štátu. Že? Určite použijeme účet 343 DPH. A na ktorú stranu ho dáme. Keby sme dali 343 účet sem, znamená, že vzniká pohľadávka voči štátu. Že štát by vlastne sa stal našim dlžníkom. Ale to tak nie. My sme prijali 120 eur, ako keby 100 je zatiaľ našich a tých 20 musíme odviesť štátu. Čiže nám vzniká záväzok voči štátu. Že? Takže účet 343 určite dáme sem, lebo nám pribúda záväzok tentokrát voči štátu. No a otázne je, čo dáme na túto stranu. Na tú stranu má dať. Takže keďže teda nemáme moc čo, postupy nám nehovoria o žiadnom účte, tak zas v zmysle teda usmernenia by bolo vhodné si tam pridať nejaký účet. Konkrétne účet 317 je odporúčaný.
vytvoriť si. V rámcovej účtovej osnove ho nenájdete. Hej, posledný účet, ktorý tu máme v trojkových, teda v trijednotkovej skupine. Hej, 3.1 sú pohľadávky a keď sa pozrete, posledné tam je 316, čistá hodnota zákazky. 317 tu uvedená nie je. Ale ešte teda veľmi dávno, keď vznikla táto problematika, tak vtedy daňové riaditeľstvo urobilo mimoriadne také školenie a na tom školení sme sa účtovníci dozvedeli, že máme použiť účet 317 a bolo by vhodné, aby sme si ho nejako nazvali, že? Lebo účet musí mať aj názov. A názov tohto účtu bude DPH z prijatej platby. Takto by sme si nazvali. S týmto účtom sa môžete aj stretnúť, keby ste si čítali opatrenie Ministerstva financií SR, ako si previesť to účtovníctvo z podvojného do jednoduchého. Kebyže prechádzate alebo z jednoduchého do podvojného, hej, tak alebo naopak, tak vlastne v jednoduchom účtovníctve ste nemali žiadne účty, ale potrebujete si dať tieto skutočnosti do podvojného účtovníctva, tak tam je práve uvedené, že ak by ste mali takúto prijatú platbu, a teda DPH z tej prijatej platby, a je to práve cez rok, že ešte faktúra tá riadna nebola vystavená, lebo bude vystavená treba až v januári, tak v tom prípade, kebyže začínate viesť podvojné účtovníctvo od 1.1., tak by ste si túto sumu museli zaúčtovať ako začiatočný stav zápisom 317 a 701. Takže toľko k tomuto. Tu by sme to mohli uzatvoriť. A potom niekedy, keď dodáme tie naše maliarské služby, napríklad v tom máji, možno sme v dňoch 8. a 9. 5. vykonali tie maliarské činnosti a vystavili sme faktúru. No, tuto 9. 5. to bolo ukončené a odovzdané. To znamená, že vtedy je opäť naša daňová povinnosť. Hej. Vtedy je služba ukončená a zákon o DPH hovorí o daňovej povinnosti, že tá je vtedy, keď je tovar alebo služba dodaná, alebo keď je prijatá platba. Ak je platba prijatá skôr, tak vtedy je daňová povinnosť skôr. No ale my sme dohodnutí akože s našim klientom takto. Tam sem vystavená faktúra odberateľovi a dohodli sme sa, že budeme fakturovať sumu 300 eur. To sú tie naše maliarské činnosti, plus DPH. 60 bude DPH. Čiže by bola suma spolu 360 eur. Ale mínus prijatá táto záloha. Takže mínus 120 eur a k úhrade je potom 240 eur. Hej, takto by to bolo napísané na faktúre. Bolo by treba, aby na faktúru sme napísali aj rekapitulácia DPH. Základ už nebude týchto 300 eur, že? Pretože z tých 300 základ už 100 bol, čiže zostáva 200. Tu by bolo uvedené, že základ pre DPH je 200 eur a k tomu 20% na DPH je teda 40, že? 20% z 200 je 40 eur. To sa týka DPH. Čo sa týka účtovania, tak sa na to pozrime spolu. Týchto 300 zaúčtujeme zápisom 311, vzniká nám pohľadávka voči odberateľom a boli to služby, takže účet 602, že? Týchto 60 eur už nezaúčtujeme celých na účet 343, ale by sme to rozdelili na dve časti, takto. To nejako rozdelím, tých 60. Na 20 eur tá DPH už bola, že? Tak dám 20 a zvyšok, tých 40. Týchto 20, zase dám si tam čiaru, nech to nenapíšem niekde pod riadok, 311 vzniká pohľadávka voči odberateľom, ak by som účtovala takýmto spôsobom do riadku. A zbavíme sa tejto 317. Ja to radšej zvýrazním. Tu, tento účet, 317, sa dostane teraz sem. Takto. Hej, 317. Keby sme sa pozreli na stav toho účtu, tak teraz už nám bude zobrazovať, že konečný zostatok tohto účtu je 0. No a týchto 40 zaúčtujeme tým klasickým spôsobom, jak sme mali predtým. 311 vzniká pohľadávka voči odberateľom a účet 343, pretože nám vzniká záväzok voči štátu. Nám vznikla ďalšia daňová povinnosť toho 9.5. Že? Takže za máj by sme mali štátu odviesť 40 eur DPH.
A potom sa ešte budeme venovať týmto 120 eurám tej zálohe, lebo keby sme si teraz zrátali, čo máme na účte 311, tak by sme prišli k záveru, že tam máme 300 eur, že? 20 a 40, dokopy 360 máme pohľadávku. Ale my v skutočnosti nemáme 360 eur pohľadávku, ale len týchto 240. Takže z tých 120 zúčtujeme preč. Nie záporným znamienkom. Ja tam teraz dám plusko, aby to niekoho nemýlilo, keby som tam nechala to mínus. Takže týchto 120 zaúčtujeme zápisom. Tá 311 teraz sa znižuje, ano, tá pohľadávka voči odberateľom sa znižuje o 120 eur a máme nevysporiadaný tento účet, že? 324. Stále na účte 324 sa zobrazuje 120 eur ako záväzok, ale my už nemáme záväzok, takže teraz znížime. Tuto dáme 324. Takže účet 324 je na nule, môžem ho aj tuto zvýrazniť. No, teraz kebyže nič iné tam nemáme z iných účtovných prípadov, tak na účte 324 je 0, na účte 317 DPH z prijatých preddavkov je takisto 0, alebo z prijatej platby. No a na účte 311 by sa určite zobrazovala suma 240 eur. Môžeme sa pozrieť na ten účet 311, lebo možno takto v začiatkoch si to ešte neviete predstaviť. Tak ja to napíšem znova. Vy to tam máte pred sebou asi, že ak ste si robili poznámky. Účet 311 odberatelia. Takto. Sme si hovorili, že každý účet má dve strany. Má dať dal. Takže beriem, že sme začiatočný stav nemali žiaden. A teraz sme naúčtovali, vznikla nám tam pohľadávka v sume. Postupne sme mali zápisy 300 eur. Potom sme si tam dali sumu 20, myslím, že takto sme išli, a 40, že? Dokopy je tu 360. A na túto stranu sme dali sumu 120 eur. Takto si to potiahnem. Takže keby sme sa teraz pozreli, že aký je konečný zostatok, tak software by nám zobrazil konečný zostatok na tejto strane tých 240 eur, že? 360 minus 120 rovná sa 240 eur. Takže toľkoto k účtovaniu faktúr vystavených, keď sme si tam dali aj DPH, ak tá DPH vlastne, teda ak tá poskytnutá služba bola cez mesiac, že v jednom mesiaci bola prijatá záloha a potom v ďalšom mesiaci, alebo až ešte ďalšom, by bola dodaná tá služba alebo ten tovar.